Obecné údaje o firme. Obecné údaje o firme, ktorú spracovávate týmto programom, sa nachádzajú v časti číselníky a údržba a sú prístupné z každého podsystému. Po kliknutí na ponuku v menu údaje o firme program ponúkne formulár a zobrazí, aké údaje sú momentálne nastavené v číselníku. Tieto údaje potom program používa pre tlač na faktúru, pokladničné bočky či akýkoľvek účtovný doklad. Kliknutím na upraviť údaje program ponúkne údaje na úpravu a ktorúkoľvek položku môžeme opravovať. Jedná sa o bežné položky: názov, sídlo, ulica, číslo, čiže adresa sídla, potom sú tam 3 e-maily, 3 bankové účty, položka registrovaný, kde píšeme údaje o vložke, ktorou sme registrovaní na okresnom súde, plus IČO, daňové identifikačné číslo, IČ, DPH. Pre každú banku musíte zadať bankový účet, IBAN, numerický kód, názov banky a sídlo. Po úprave údajov kliknutím na tlačítko Uložiť program zapíše upravené údaje. To je všetko, čo sa týka údajov o firme.